Žilinská univerzita v Žiline, Ústav celoživotného vzdelávania, je organizáciou, ktorá pôsobí vlastne na trhu vzdelávania od roku 1995 v rámci tej svojej aktivity, ktorú máme podporenú v rámci nadácie ESCANIC. Organizujeme vysokoškolské vzdelávanie a ďalšie vzdelávanie. Čiže zastrešujeme odbornú výučbu odborného cudzieho jazyka na všetkých fakultách univerzity, čo je dôležité preto, lebo pre tých mojich kolegov to znamená aj odborný support a odborný background, ktorý musia v rámci jazyka mať. Títo vysokoškolskí učitelia sú lektormi, ktorí práve prenášajú tie nové trendy, inovácie aj do toho vzdelávania seniorov, pretože to vzdelávanie musí byť trochu iné. Na druhej strane máme ďalšie vzdelávanie a tu ideme cez univerzitu 3. roku, ďalšie vzdelávanie učiteľov a teda aj materskú školu, pretože toto všetko v tom portfóliu je. To spojenie má zmysel práve preto, že vysokoškolské vzdelávanie prenáša do ďalšieho vzdelávania tú jedinečnosť, tú inováciu, tie nové trendy v jednotlivých oblastiach a ďalšie vzdelávanie do vysokoškolského vzdelávania zase tú jedinečnosť a potrebu, tú užitočnosť pre každodenný život.